Čisté hlavy čisté, mozgom vypletané, porážka to nie je, jasný pane. EKG, stále v tebe drieme srdce mladíka, no a sonobrucha ukazuje, že nikdy neleží v žalúdku. Okrem môjho mŕtvého fotra. A ten sa tam dosť hnusne rozkladá. To musí byť strašné, otrava plnými vreckami peňazí, no čo by iní za to dali? Ja, ty mi neveríš, že by som sa ich rád zbavil. A predstava, že k prachom príde nejaká uchylná sekta, sa mi hnusí ešte viac ako môj foter. Ale ty mi neveríš ani to, že som chorý. Dobre, ak ťa presvedčím, že to tak nie je, tak si ma adoptuješ? Urobím ti všetky vyšetrenia, testy, onkomarkery, vravel si, že máš časté zápaly močového mechúra, antibiotika ti nezaberajú, no tak ťa pošlem k urológovi. Potom neurológia, gastro, rozšírené kardio, angio, plúcne, ak sa ti ťažko dýcha, testy na alergie, sonoštitné žľazy ti ešte môžeme urobiť a pošlem ťa ešte k ortopédovi kvôli osteoporóze. Vravel si, že máš nejaké ťažkosti s končatinami pri pohybe. Ešte mi povedz, existuje nejaký pohyb alebo poloha, pri ktorej sa ti od bolesti aspoň trošku uľaví? Nie. Je mi zle stále. Ani sex nepomáha? Čo je to sex, kamarát? Zabudol som. Ja už naozaj nie som ten starší kámoš z mokrej štvrte, ktorý ťa ako zelenača zaučal do tajov života. Dobre, ale je niečo, čo by ťa úprimne potešilo? Decká, tie ma tešia, keď sa zastavia. A vnúčata, to je moja radosť. Len škoda, že s nimi už nevládzem behať. No tak vidíš, ale chronická apatia, depresia to nebude, keď sa dokážeš tešiť z detí. Daj si povedať, mám rakovinu z nenávisti. A ty musíš prísť na to, kde sa schováva.